Ako začať s Elementorom? Poďme na to. Mám tu nachystanú čistú inštaláciu WordPressu. Nainštaloval som si ju cez web-env, takže meno heslo bude mať admin a password. Čistú inštaláciu si môžete spraviť napríklad cez rozhranie vášho poskytovateľa web hostingu. Na internete máte kopu tutoriálov, ako si nainštalovať WordPress, takže to nebudem rozberať, ale poďme sa pozrieť čisto na Elementor. Ak si ho chcete nainštalovať, kliknete na pluginy, pridať nový Elementor, nainštalujem si ho. Aktivujem, tu mám nejakú inštalačnú stránku, nepotrebujem si vytvárať účet, nepotrebujem inštalovať žiadnu tému, nechcem ani žiadny upgrade, chcem blank canvas, alebo teda skipnem aj toto. V podstate Elementor sa snaží presvedčiť, aby ste si zakúpili tú Pro verziu. Pro verzia je fajn, v princípe, ale na nejaké jednoduché stránky ju nepotrebujete. Keďže používam, alebo teda predvolane mám nainštalovanú Gutenbergsku šablónu, potrebujem si nainštalovať aj Elementor šablónu, aby to nejako spolupracovalo spolu. V podstate hneď som ju tu videl. Hej, je to pridať novú a je to, že Hello Elementor, čiže nejaká úplne základná šablóna, ktorá podporuje Elementor Builder. Ja si ho aktivujem. Teraz, keď mám aktivovanú tento template, naša stránka nevyzerá moc, v podstate čo potrebujeme ísť do Pages a vytvoríme si novú a nazvime si ju napríklad domovská stránka. Potom template, v tomto poli vybereme si Elementor Full Width alebo Elementor Canvas. Ja používam tento Full Width momentálne pre túto šablónu. Keď máme stránku vytvorenú, pôjdeme ešte naspäť do nastavení, pôjdeme do settings, reading a nastavíme si homepage ako domovskú stránku, aby pri tejto úvodnej stránke sa nám zobrazovala táto stránka, ktorú sme si vytvorili. Čiže poďme naspäť do úpravy našej domovskej stránky a začneme ju editovať cez Elementor. Takže takto nejako vyzerá Elementor Page Builder. Na ľavej strane máme widgety, ktoré sú nám dostupné. V hornom menu máme rôzne nastavenia, alebo teda featurey tohto Page Builderu. Na ľavej strane úplne prvé máme pridať elementy, kde sme vlastne teraz. Potom máme nastavenie stránky. V tomto nastavení stránky si vieme dať napríklad farby, fonty, v podstate všetko o stránke. A tieto nastavenia stránky potom Elementor používa pri tvorbe alebo pridávaní komponentov. Čiže momentálne máme tu nejakú modrú, zelenú, môžeme to kľudne nechať. Discard, potom globálne fonty, vieme si v podstate vybrať hociaký font z Google Fonts, takže vieme si nastaviť aj hlavný, nejaký sekundárny text, akcent a fallback font family, čiže ak sa webu nepodarí načítať tieto fonty, tak dá nejaký fallback. Potom čo tu máme ďalej, typografia, tlačítka, obrázky, v podstate veľa vecí si vieme cez tieto site setting upravovať. Vieme si upravovať aj názov stránky, aj momentálne nazvanú ako WP test. Vieme si dať site logo alebo site favicon. To je v podstate táto vec, ktorá sa nám zobrazuje hore pri stránke. Verím, že keď chvíľku sa v tom budete šprtať, tak zistíte všetko o tom. Nebudeme si to tu prezentovať nejako, není to podľa mňa momentálne dôležité. Dobre, som naspäť v tom úvodnom zobrazení Elementoru. Poďme si pridať nejaké widgety. Môžeme si vybrať napríklad z nejakých predvytvorených štruktúr tej stránky, ale vidíme, že väčšina je tu pro, takže neviem, či sa tu dá nejaký free.
Teoreticky možno by sme aj našli nejaký free, povedzme, že takéto niečo. OK, tak nie je to free, alebo respektíve musíte si vytvoriť konto. Ja si konto vytvárať nebudem, len som vám to chcel ukázať, že máte možnosť si pridať nejaké predvytvorené bloky a predvytvorené stránky, ktoré v podstate jedným tlačítkom si len vložíte na stránku a máte predvytvorený nejaký layout. Takže toto zatiaľ vypnem. Dobre, sme naspäť v úvodnom zobrazení Elementoru. Poďme si pridať nejaký widget. Poďme si pridať widget container. Ako náhle som si pridal tento widget, tak vidíme ho nastavenia v tomto ľavom paneli. Budete potrebovať angličtinu, aby ste vedeli, ako čo nastavenie robí. V princípe Elementor momentálne asi nie je dostupný v slovenčine, čo viem, takže v podstate container widget je nejaký, je to ich slovene container, ktorý drží nejaké naše ďalšie bloky v nejakom jednom celku. Vysvetlím neskôr. Do tohto kontajnera si potom môžem pridať napríklad nejaký widget ako napríklad akordeón. Vidím nastavenie akordeóna v tomto ľavom menu, viem si nastaviť nadpis toho jednotlivého akordeónu. Tuto môžem vidieť, že môžem si vložiť nejaký blok. Poďme si vložiť napríklad tento dvojstĺpec. Prídem naspäť na widgety, povedzme, že tu si vyberiem nadpis a vyberiem si napríklad nejaký textový editor. Dobre, takže takto sme vložili widgety. Vidím, môžem si kliknúť na jednotlivé widgety, komponenty, upravovať, čo v tých komponentoch je. Elementor má ešte tu takú ikonku, že structure. Tento structure panel nám umožňuje vidieť, ako tie jednotlivé bloky sú poskladané, takže vidím, že mám tu ten hlavný akordeón widget. Mám tu potom ten item, to je tá prvá položka, ten item je zabalený v kontajneri, potom tu mám heading, to je ďalší nejaký text. Potom mám tu tlačítko publish, keď na ňom kliknem, tak naše zmeny sa aplikujú. Tu si môžem pozrieť, ako tie widgety vyzerajú. Takže takto vyzerá naša úvodná stránka, kde som si vložil nejaké widgety. Poďme naspäť do tých site settings. Vidím, že tu sú nejaké farby, ktoré práve sa používajú, ktoré sme si zvolili. Povedzme, že ja si chcem zvoliť napríklad červenú, aby bola naša hlavná stránka. Uložím si to, keď idem naspäť, tak vidím, že ten nadpis, ktorý mal farbu tej našej primary color, sa zmenil, keďže som zmenil to nastavenie v site settings. Potom tu máme ďalší panel, kde si môžeme pozrieť, ako naša stránka vyzerá v responsívnom zobrazení. Tieto widgety si vieme potom responsívne upravovať, ako vyzerajú. To je asi taký základ o Elementore, čo prešli sme si, ako si nainštalovať Elementor, akú tému používať pri Elementore, ako si pridať widgety, ako si upravovať nastavenia Elementoru, ako si publikovať stránky. Verím, že keď sa budete trošku v tom špárať a hlavne tieto základy sme si prešli, tak zistíte, ako sa Elementor ľahko používa. Ak by ste chceli vedieť viac, tak kľudne sa spýtajte, napíšte mi do komentu, rád vám odpoviem na vaše otázky ohľadne Elementor page buildera. Vidíme sa.